Častokrát sa nám stane v našom živote, že sa ocitneme na miestach alebo situáciách, okolnostiach, ktoré sú pre nás nečakané alebo neočakávané. A v tej chvíli môžeme prežívať akoby istú neistotu alebo strach, isté akoby obklúčenie. A začíname tak prirodzene volať na Boha, že kde si? Prečo si ďaleko? Prečo ťa nevnímam blízko? Necítim blízko? A ja som mal takúto skúsenosť, keď som bol v Mexiku na jednej misijnej návšteve, vzdialený tisíce kilometrov od domova s ľuďmi, ktorých som prvýkrát videl. A spomínam, že sa to nejak začalo tak pretavovať do môjho srdca. Chcel som to nejak vypovedať Bohu, že ako sa cítim, čo vnímam. A zrodila sa vo mne tá pieseň, alebo ten text, lepšie povedané, čakám, kým zjavíš tvoju tvár. Čakám na teba, Páne, kým sa zjavíš, kým mi dáš poznať, že si tu so mnou v tejto ťažkej situácii, v týchto okolnostiach, ktoré nie sú mi príjemné. A vtedy mi Pán dal akoby tak pochopiť, že On je so mnou, že nepotrebujem nejaké extra špeciálne zjavenie alebo nejaký špeciálny dotyk, alebo že sa musí niečo extra stať, ale že musím tomu len veriť, že ja mám dôveru v Neho, že je pri mne. A preto tá pieseň vlastne pokračuje tými slovami, že viem, že si tu. Viem, že tu si aj napriek tomu, že to nejako nevnímam, napriek tomu, že tie okolnosti tomu nenasvedčujú. A celý ten text potom ďalej piesne len vyjadruje vlastne to, že ako je Boh prítomný a kedy je prítomný v mojom živote, akým spôsobom. A vrcholí to vlastne tým, že On je blízko, stále, v každý čas, kráča vedľa mňa a Jeho láska je tá, ktorá je stále prítomná, stále premieňa moje srdce, aj napriek tomu, že ja to nevnímam, alebo nie som o tom možno ani presvedčený. O tom je pieseň Blízko.